Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. Konečne sme sa dostali k dopojeniu kvapkovej závlahy pre uhorky, paradajky aj ten kvetinový záhon. Zo zemi nám vystupuje hadica rozmeru 25 mm alebo tzv. 3/4 colová hadica. Kvapkové hadice máme rozmeru 16 mm. Musíme to nejako spolu zosúladiť a dopojiť. Základným komponentom, ktorý budeme potrebovať, je filter. V prvej časti som vysvetľoval, prečo používať filter a prečo tento používam ja. Keďže tento filter má dva vonkajšie závity 3/4 colové, hadica je 25, budeme potrebovať 25 koleno s vnútorným závitom 3/4 colovým. Tento výstup je napojený na elektromagnetický ventil, ktorý je riadený riadiacou jednotkou Hunter pre závlahu. To je trávnik a mám tu dva okruhy pre kvapkovú závlahu, ktoré sú riadené touto jednotkou. Čiže nebudem používať regulátor tlaku, pretože vstup do týchto ventilov je regulovaný nastaviteľným regulátorom tlaku. Ďalším komponentom, ktorý budeme používať, vzhľadom na to, že tu máme 3 vetvy, ktoré budeme používať alebo dopájať, máme rozbočovač. Štandardné prevedenie týchto rozdeľovačov je pre 2, 3 a 4 odbočky. Čiže máme tu takto 3 komponenty. Na filtri výstup je 3/4 colový závit. Na rozbočovači je vnútorný colový závit, preto budeme používať redukciu z 3/4 cola na col. To nám pôjde takto. Máme tu colový vnútorný a colový vnútorný závit. Preto použijeme koleno s vonkajšími colovými závitmi. Takže celé po dotesnení to bude vyzerať nejak takto. Dôležité pri filtri je, aby filter smeroval najlepšie je kolmo dolu, maximálne do strán, nikdy vodorovne a nikdy hore. Je to z toho dôvodu, že pokiaľ bordel, ktorý odfiltruje filter, z toho filtru nedostanete. Ukážeme. Síce filter vyberete, ale toto by ste museli rozobrať a vykotiť. Preto je dôležité ho mať minimálne v takejto polohe, kde bordel jednoducho viete aj prstom alebo handrou vybrať. Toto je dôležité pri filtri, aby smeroval buď kolmo dole, alebo na najvýš trochu zo šikma, ale stále aby smeroval dole do hoci ktorej strany. Strana nie je dôležitá. Pri nasmerovaní filtra k zemi odfiltrované väčšie nečistoty zostávajú na dne filtra. Čiže teraz dotesníme si závity. Používam teflónovú niť, žiaľ originál obal sa mi rozpadol. Dôležité, čo je, ukazoval som to aj v prvom videu, je dôležité plátkom na železo zdrsniť závity. Zamedzíte tým otáčaniu teflónovej niti alebo pásky podľa toho, čo použijete pri doťahovaní. Na doťahovanie buď použijete takéto kliešte inštalatérske, alebo na to určený kľúč. Komponenty na zavlahu nakupujem v e-shope Zavlahové systémy SK. Využite aj vy 5% zľavu na nákup použitím kódu, ktorý sa nachádza pod videom.
Spôsob natesnenia bol vysvetlený v predchádzajúcom videu. Odkaz nájdete v pravom hornom rohu alebo v popise pod videom. Hlavné komponenty máme dopojené. Filter nám smeruje do inej strany ako výstupy z rozdeľovača, aby pri čistení filtra nám nezavadzali hadice. Ďalej budeme potrebovať 20 hadicu, keďže výstupy z rozdeľovača sú rozmeru 20, takto dopojený diel si zapojíme na 25 hadicu. Hadicu odkopeme, očistíme pomocou vlhkej handry, nasadíme, dotiahneme. Po dopojení tejto hlavnej časti budeme pokračovať k dopájaniu hadíc kvapkovej závlahy. Na reguláciu jednotlivých okruhov budem používať takéto ventily dimenzie 20. Vstup je pre hadicu, výstup pre hadicu. Pri takýchto ventiloch je jedno, ktorým smerom ho otočíte. Pokračujeme ďalej. Hadicu odkopem a očistím mokrou handrou. Osadím koleno a dotiahnem. Do hadice kvapkovej závlahy vsuniem redukovanú spojku 20×16. Spoj hadice kvapkovej závlahy fixujem plastovou hadicovou sponou v rozmeru 16 podľa potrubia. Ešte budeme používať spony s rozmerom 20. Touto hadicovou spojkou sme zabezpečili to, že už máme rovnakú dimenziu na rozdeľovači aj na vývode z kvapkovej závlahy. Odstrihneme si zhruba 10 cm hadice rozmeru 20, dopojíme ventil, používam mini quick ventil, inštalácia je nasledovná. Odskrutkujem maticu navlečiem na hadicu, hadicu dotlačím na násuvný krúžok a dotiahnem maticu. Druhý koniec dopojíme do hlavice s vývodmi. Ak nám hadica ide ťažko nasunúť, nahrejeme si ho teplovzdušnou pištolou. Hadica nám zmäkne a ľahšie sa to nasúva. Hadice si prirovnáme, odstrihneme potrebný kus a dopojíme. Rovnakým spôsobom zapojím oba zostávajúce ventily. Z minulého roku tu mám okruh, ktorý som používal pre úhorky. Keďže teraz som pripravil viacej okruhov s väčšou dĺžkou, prepojovacie hadice medzi jednotlivými hadicami kvapkovej závlahy pre úhorky vymením zo 16 na 20 mm, aby bol zabezpečený väčší prietok vody, aby som tu neškrtil hneď od prívodu 16 mm hadicou. Je lepšie, ak pri väčších dĺžkach kvapkovej závlahy dopájaciu hadicu zvolíte o dimenziu väčšiu. Pôvodné zapojenie rozoberiem a dopojím novú hadicu väčšiu rozmeru 20 mm. Dopájanie budem robiť pomocou redukovanej T-spojky rozmeru 20×16.
Prepojovacie hadice sú dopojené s hadicami kvapkovej závlahy. Dopojíme si ešte posledný okruh. Tento okruh uzatvoríme nie T-čkom, ale kolenom rozmeru 20. Pomocou krátkej hadice rozmeru 20 a redukovanej spojky 20x16 dopojím do okruhu aj poslednú vetvu kvapkovej závlahy. Kvapkovú závlahu pre uhorky máme dopojenú. Rovnakým spôsobom, ako som robil prvý vývod pre kvapkovú závlahu kvetinového záhonu, dopojím posledný okruh pre paradajky. Dopojovacia hadica rozmeru 20 je už osadená redukovanou spojkou 20x16. Odstraním si dvojkrúžok, ktorý zabezpečoval, aby sa špina nedostala do hadice kvapkovej závlahy, a spojím hadice. Aj posledný okruh máme dopojený. Skontrolujeme všetky spoje a osadíme ich poistným krúžkom. Ak bolo toto video pre vás inšpiratívne, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa na vás pri sledovaní ďalších videí.